Igorovi Matovičovi by mala zajtrajším dňom skončiť jeho početná ochranka, pretože úplne 90. deň od podania demisie ako premiéra. Som úprimne zvedavý, či si to predlží a naďalej so sebou bude ťahať hrbu ochrankárov. Dobre si totiž pamätáme, že keď mal v rukách riadenie pandémie, tak jeho menežerské schopnosti vyvolali v Slovakoch takú reakciu, že už aj tak silná ochránka premiéra musela byť posilnená o pancierované auto. A nielen to, Špeciálnu ochranu dostal aj jeho dom a ulica, na ktorej býva. Toto vám môžem potvrdiť z vlastnej skúsenosti. Keď som tam bol minulý týždeň, pred jeho dom natočiť video a pripomenúť mu zodpovednosť za 12,5 tisíc obetí pandémie, hneď pri príchode ma privítala ochranka jeho domu. Tri auta, 5 ochrankárov a okamžitá lustrácia nielen mňa, ale aj mojich kolegov za kamerou. To všetko pred vedľajším domom, ktorý mal na svojom balkóne kamery na monitorovanie pohybu na celej ulici. A to Igor nebol ani doma. Hne človeka nápadne. Koľko nás tá Igorová bezpečnosť, či skôr nebezpečnosť, vlastne stojí? 10 tisíce? 100 tisíce? No a čerešničkou na torte bola milá pani z domu naproti, ktorá keď nás videla natáčať, vyšla z domu a prekvapeno sa spýtala. To vám fakt dovolili? Veď tu sa najnovšie nemôže pristaviť ani cyklista. Povedzte, kde sú tie časy, keď Igor s megafónom v ruke vykrikoval Robertovi Ficovi ochránku, pretože on sa stotožňoval s Old Shatterhandom a považoval sa za akého siho pištolníka, ktorý sa ničoho nebojí a ochránku nepotrebuje. No, časy sa asi zmenili a Igor sa začal bať aj vlastného tieňa. A čo je horšie, začal sa bať aj vlastného národa.